Nikdy nevyhadzujte váš boarding pass, dokým nevystúpite z lietadla a nedostanete sa domov, lebo sa tak môžete pripraviť o kompenzáciu až do 600 eur pri meškaní lietadla. Nelambúra mýty. Ja si vždy archivujem a fotím všetky svoje boarding passy a hoci sa to môže zdať ako úplne zbytočný papier, keď už sa dostanete do lietadla a sedíte, v skutočnosti je to naopak a ide o veľmi dôležitý dôkaz pri dokazovaní vašich práv, ak je nejaký problém s letom. Spoločnosti, ktoré riešia tieto kompenzácie, si budú v 99% prípadoch od vás pýtať fotku boarding passu ako doklad toho, že ste naozaj v lietadle sedeli a podobne to aj s cestovným poistením a poisťovňami. Boarding pass obsahuje tzv. Etiquette number a ďalšie dôležité čísla, ktoré väčšinou ani neviete, čo znamenajú, ale sú kľúčové pri žiadosti o kompenzáciu alebo reklamáciu letu. Ideálne je využívať rôzne elektronické peňaženky, napríklad Google peňaženku, ktorú využívam ja, kde sa boarding pass automaticky archivuje a dá sa k nemu dostať aj po niekoľkých mesiacoch, alebo stará dobrá fotografia v mobile. Cestujte.